Parkovanie je problémom mnohých sídlisk. Vedenie mesta v Brezne sa preto rozhodlo, že na Mazorníku prerobia priestory sporadicky používaného ihriska na parkovisko. Namiesto ihriska vznikne 60 nových parkovacích miest. Je to naozaj v tejto časti veľká pomoc, lebo ako vidíte, tak auta tu nemajú kde parkovať a to sme v pracovnej dobe, kedy väčšina aut je odtiaľto preč, ale naozaj hlavne vo večerných hodinách je tu problém zaparkovať, takže veríme, že toto vyrieši tú situáciu práve v tomto vnútrobloku. Podľa slov primátora by malo byť parkovisko hotové v priebehu pár týždňov. Pre nás sú to minimálne investície, pretože to robíme v režii technických služieb, takže sú to náklady hlavne personálne a možno na ten materiál, ktorý použijeme. Napriek tomu, že ihrisko prerobia na parkovisko, v blízkosti stále zostávajú k dispozícii ďalšie dve športové plochy. Tie majú v pláne obnoviť. Super, tak to má byť, lebo teraz tu je málo miest na autička. Každý, kto sem príde, tak nemá kde zaparkovať riadne. Skvelé riešenie, určite sú tu potrebné parkoviská. Je výborné, že sa zachová vlastne aj to ihrisko. Tie ihriska potrebujú opravu, ale budeme sa snažiť, aby to bolo čím skôr a mohli sa tu hrať športy ako futbal, možno volejbal a určite basketbal.